Čaute, tu je Beard a zdravím vás pri mojom druhom vlogu a tu mám pizzu. Tak dojem to a potom ešte niečo poviem. Takže chcem vám len povedať, že idem niečo natočiť na Sims. Kamož mi ju poradil. Simsko. Tu vyzerá. Vytvorte si vlastného Sima a tak. Počkajte. Vyzerá to dobre. Takže sa na to fakt teším a to je asi všetko dneska. Ešte chcem dať 2 videá o pesničke a ešte vlogy. Takže čaute.